Hej, čo kde som ja uvezi tam z ďalšieho nového videjka a dneska to bude téma na veľmi diskutovanú tému alebo proste situáciu, ktorá sa deje všade vo svete, všade sa o tom hovorí a myslíš si, že o tom nevieš? Tak ja ti to poviem. Je to koronavírus. Čo je to koronavírus? To sa dozvieš v tomto videu. Ešte sa chcem dopredu ospravedlniť, že som proste 2 týždne nevydal video. Fakt nemal som čas, keďže máme tu koronu a máme chrípkové prázdniny, tak proste nemám čo robiť, tak som sa rozhodol, že by som mohol toto zaujímavé videjko natočiť. Takže povedzme si niečo o koronavíruse. Koronavírus je vlastne zväzok niekoľkých druhov koronavírusov. Presnejšie je ich 13. Hovoríš si, až 13? Áno, až 13. No a aktuálny koronavírus COVID-19 alebo SARS-CoV-2, preto má označenie COVID, lebo neviem prečo, lebo všetci nevieme prečo má také označenie. No a 19 znamená, že proste, že vypukla v roku 2019, presnejšie 17. novembra. No a presnejšie by som sa chcel k tomuto koronavírusu vyjadriť aj nejakými číslami, ktoré sa za poslednú dobu rozšírili alebo zmenili a povedzme si o štatistikách o koronavíruse. Na svete je viac ako 175 tisíc nakazených, čo je celkom dosť. Je to približne niečo ako polovica Košíc, štvrtina Ostravy alebo aj štvrtina Bratislavy. To je jedno, nebudem to porovnávať s mestami. Na svete zomrelo viac ako 6700 ľudí. Hovoríš si, len 6700? No, spôsobuje to tá staršia veková kategória. No a vyliečených je viac ako 75 tisíc ľudí. Takže máme tu aj nejaké prípady napríklad vyliečenia, aj napríklad nákazy. Takže je to také LTT, furt sa to nejak vyrovnáva. No a povedzme si šance vo vekových kategóriách, aké sú na úmrtnosť. Novorodencov do 10 rokov, od 0 do 10 rokov, nemáš žiadnu percentuálnu šancu, že by si zomrel alebo tak. Proste nemáš na to šancu. No a keby si mal mať vekovú kategóriu od 10 do 40 rokov, je tam 0,2% šanca, že umrieš, čo je dosť smiešné po logickej stránke. No a ľudia od 40 do 60 rokov majú úmrtnosť 0,4%, čo je celkom tiež smiešné. Od 60 do 80 rokov je to dokonca 7%, čo už je celkom dosť na to, že sme v staršej vekovej kategórii tých dôchodcov a tak. No a ľudia nad 80 rokov, aj do stovky, aj do vyššieho veku, majú 14% šancu, že zomrú. Takže je to celkom veľká šanca na úmrtie, aj keď nie je to zase tak strašné, lebo porovnáme si koronavírus s klasickou chrípkou. Klasická chrípka dokáže zabiť človeka 100-krát viac ako koronavírus. Čiže keby sme to mali vypočítať, tak 0,2% krát 100 na chrípku klasickú, tak máš asi približne 20% šancu, že by si zomrel. Takže chrípka je strašnejšia než koronavírus, nemusíte sa toho báť. A povedzme si napríklad 5 proste najväčších štátov, ktoré boli najviac zasiahnuté koronavírusom. Na prvom mieste je, asi keď to aj vypuklo, Čína. K tomu ani netreba čo dodať. Je tam nakazených viac ako 81 tisíc ľudí, čo je celkom dosť, povedzme si. Na druhom mieste je Taliansko s 25 tisíc nakazenými ľuďmi a preto sa Európa stala epicentrom koronavírusu. V Číne sa to jakž tak ustálilo, ale v Číne alebo v Európe je to strašne ťažké. No a čo sa týka tretieho štátu, tretí štát je Irán s 15 tisícmi a nakazenými. No a čo sa týka štvrtého miesta, tak obsadilo Nemecko so 7 tisíc nakazenými ľuďmi a Francúzsko s 5,5 tisíc nakazenými ľuďmi. Tieto údaje sú aktuálne, keď vlastne točím toto video, takže tak pokiaľ by vás to chcelo samozrejme zaujímať, tak som vám povedal aj informácie. No a povedzme si aj Slovensko. Na Slovensku je 72 nakazených ľudí aktuálne, keď pri vás točím toto video. A povedzme si aj, koľko je nakazených u našich susedov. Napríklad v Maďarsku je nakazených 32 ľudí, čo je smiešné. Akože to je skoro dvakrát menej než na Slovensku.
Čechách je ale 300 nakazených ľudí, presnejšie 302 nakazených. V Poľsku je 111 nakazených, v Ukrajine 3 nakazení a vieš, koľko to je asi v najbližšom štáte Bratislavy, Rakúsku? 1013 nakazených. Takže podľa mňa, tým, že je Rakúsko strašne blízko alebo hneď vedľa nás, Slovenska a Čechách, tak máme vysokú pravdepodobnosť, že počet nakazených u nás bude stúpať. Takže toto by bolo také rýchle, stručné, informačné video o koronavíruse. Pokiaľ sa vám páčilo, dajte like, odber, sledujte ma aj naďalej, zdieľajte toto video. Strašne rýchlo sa blížime ku hranici 200 odberov, takže pokiaľ by ste dali odber, tak by to bolo moc fajnové. Je to zadarmo, trvá to 2 sekundy, prečo to nedať, že jo? No a ja sa budem tešiť u nejakého ďalšieho videjka, takže čus!